Bolesť krížov môže nastať pri bežných činnostiach v domácnosti, ale aj pri športových aktivitách. Aby sme tomu predišli, je potrebné prijať súbor opatrení, ktoré rozdelím do dvoch videí. V tomto sa povenujeme zásadám správneho dýchania a posilneniu jadra v zmysle stability. Vytvorenie správneho vnútrobrušného tlaku a vykonávať tzv. Bránicové dýchanie základom. Cieľom je nadýchnúť sa do oblasti spodných rebier a rozšíriť túto oblasť laterálne do strán. Nejde teda len o dýchanie do brucha. Umiestnite ruky do oblasti ako na videu a snažte sa šikmé svaly brucha naplniť podobne ako balón vzduchom. Ďalšími spôsobmi naučenia môžu byť varianty v ľahu s umiestnením kettlebellu na brucho alebo práca s dýchaním do opasku, ktorý zatiahneme na približne 70%, nikdy nie naplno. Zbaviť sa bolesti krížov pomôže trojica cvikov pod názvom McGill Big 3, ktorá zabezpečí stabilitu jadra tela. V cviku Bird Dog súčasne vystierame protichodné strany končatín a dávame pozor na prehnutie v chrbte. Dôležité je samozrejme opäť branicové dýchanie. Bočný plank určite každý pozná, držíme sa na boku na predlakti v jednej rovine a bránime prepadu panvy, vo videu od ťažšej po tú ľahšiu variantu. Pri McGillových skracovačkách sa iba jemne odliepame od zeme do napnutia brušných svalov, nedvíhame sa príliš vysoko, aby sa nezaobľoval chrbát. Z ďalších cvikov na stabilitu vášho core vyberám dead bug alternatívu s držaním steny vzadu, chrbát opäť neprehýňame. Prospešným cvikom je obyčajný glute bridge s použitím bendu, kde sa skôr učíme správne zatínať sedacie svaly a nedriekovú chrbticu. Nosenie záťaže v jednej ruke nás nutí stabilizovať stred tela, cieľom je držať telo vo vertikálnej polohe bez kývania sa do strán.